Dobre. Ja začnem s tým, že vlastne firma Krypton Digital je akciová spoločnosť, ktorá bola založená v roku 2017, teraz sme oslavili včera 7 rokov firmy a s tým, že Vexo projekt je produkt firmy Krypton Digital, aby vedeli chalani, čo to je presne. Vexo, staňte sa súčasťou adopcie a kryptomien. Kryptomenový trh, tu vysvetľujeme vlastne to, čo sa už dneska deje celosvetovo. Tu sa už nemusíme baviť o tom, či krypto bude sa použiť alebo nie. Dneska najväčšie spoločnosti sveta, BlackRock a tak ďalej, ukladajú desiatky miliónov každý deň do bitcoinového spotového ETF-ka, či to je Amerika, Ázia alebo Európa. Druhé spotové ETF bolo Ethereové, ktoré sa spúšťa, takže najväčší hráči nalievajú do tohto trhu peniaze. Takže dneska už sa nemusíme baviť o tom, či áno alebo nie. Čo chýba na trhu s kryptomenami? Dneska 99% ľudí sa pozerá na to špekulatívne. Len z hľadiska investície, hazardné hry, obchodovanie, trading. A 1% ľudí používa platby, služby, použiteľnosť. Adopcia je veľmi pomalá týmto spôsobom. Rast na trhu s kryptomenami je už viac ako 500 miliónov používateľov, nejakých 560 miliónov je, stále rastie smerom. My tu máme takú, by som povedal dosť, že 1 miliarda v roku 2030. Ja si osobne myslím, že v priebehu 2-3 rokov budeme cez 1 miliardu celosvetovo, z hľadiska toho, jak napreduje celý tento segment používania. A tu máme vysvetlené cykly, že kedy sú medvedie trhy, kedy sa nakupuje, kedy je fáza narastu a čo ľudia presne robia naopak. Že oni nakupujú vo fáze narastu, nie keď je v poklese. Lebo každý je emocionálne založený človek a rieši to v rámci toho, ako presne naopak. Prečo je tu Vexo? Vexo vytvárame adopciu. Takže chalani tento rok na všetkých veľkých kryptokonferenciách, kde boli, tak už odprezentovali to, že my ideme vytvárať adopciu platenia bitcoinom a cashbackový program na bitcoin a ostatné veci, lebo na všetkých kryptokonferenciách riešia len dve veci. Ťažbu kryptomien a trading, nič iné. Budujeme platformu. Takže dneska tunak vidíte platformy, ktoré sú celosvetové, ktoré poznáte, vidíte, aké majú ročné príjmy tieto platformy, ktoré vznikli niekoľko rokov dozadu. My ako Vexo budeme takisto multifunkčná platforma, možno v budúcnosti niektoré veci, ktoré vidíte tu ako Volt, Airbnb, Booking.com, Uber, môžu byť aj v našej platforme, ako niektorá z ďalších služieb. Miesta, kde je možné platiť bitcoinom, toto bolo k januáru 2024, celá bitcoinová celosvetová mapa, 9971 akceptačných miest, čo je veľmi málo na to, aby sa ten bitcoin používal ako platidlo. Kto sme, čo sme, manažerský tím, v strede Milan Božík a Peťo Mariš, oni sú zakladatelia spoločnosti, Ďuro Farkaš, obchodný riaditeľ, Tomáš Jacko, marketingový riaditeľ a Maťo Kuchar je hlava mapa projektu Vexo. Maťo ešte v roku 2014 písal prvé články o kryptomenách na Slovensku. On bol vlastne novinár. A kto sme? Tu máme zhrnuté, že v kryptomenách sme od roku 2017, viac ako 200 000 registrovaných užívateľov. Robíme tú aplikáciu, aby bola najprivetivejšia pre bežného používateľa. Máme silný platobný ekosystém prostredníctvom Bitcoin Lightningovej sieti, viac ako 200 registrovaných obchodníkov, ktorí používajú terminál. Okolo 250 už dneska máme. Prinášame najatraktívnejší marketingový model pre obchodníkov, ktorí sa pripájajú k Bitcoin ekosystému a využívaniu cashbackového programu. Robíme skutočnú adopciu kryptomien. Dali sme si plán na svete vytvoriť 1 milión akceptačných miest, kde sa bude dať platiť bitcoinom. Potreby trhu, čo dneska potrebujeme? Používateľia, bežní ľudia, platba v hotovosti, bitcoinom, kreditnou kartou, akokoľvek, dostanete skutočný bitcoin na svoju peňaženku. To je ten cashback, tá služba, ktorá sa pripravuje na spustenie. Obchodníci chcú čo? Chceme viac zákazníkov a nových alebo starých, zvyšovať obrat a mať väčší zisk. To je požiadavka obchodníkov, s ktorými spolupracujeme. Tu máme rozdelené. Obchodníci prijímajú platbu bitcoinom
a môžu poskytovať svoj vernostný program Bitcoin Cashback. My nebudeme obchodníkom hovoriť, že musíš dávať cashback. Je to na tebe. Keď si chceš odmeniť svojho klienta alebo aj ostatných, tak cez cashbackový program vieš registrovať svojich klientov na svojich prevádzkach, vieš im dať nejaký benefit. Používatelia, všetci my, ktorí máme modul aplikáciu, máme platbu Bitcoinom, môžeme získavať viac Bitcoinov do peňaženky cez cashbackový program. Ako funguje cashback? Tu máme vyobrazené, ako to bude celé fungovať v rámci aplikácie. Platiť budem obchodného partnera fiat menou, euro, dolár, podľa toho kde, alebo kryptom. Časť dohodnutej marže z predaja ide cez cashbackový program naspäť klientovi do peňaženky. Cashbackový program bude vyzerať tak, jak je tu, s čiarovým kódom. Vždycky u daného obchodného partnera uvidí koncový užívateľ percenta cashbacku, ktoré dostane v Bitcoine do peňaženky. Platby Bitcoin Lightning cez terminál. My používame Lightningovú sieť, lebo je okamžitá, rýchla a lacná pre užívateľa a podnikateľa, lebo nemôžeme použiť klasický Bitcoin, keď niekedy trvá hodinu poslanie a sú vyššie poplatky. My potrebujeme zaplatiť, v tej stotine to má na účte, môžeš odchádzať z prevádzky. Takže Lightningová sieť každému, koho ja zapájam, každému to ukazujem, aké to je jednoduché a rýchle. Výhody prijímania Bitcoin Lightning Network cez VPOS terminál. Okamžité prijímanie platieb pre podnikateľa, využívate nižšie poplatky za transakcie, profesionálny CRM marketing, nájdete nových bohatších zákazníkov, využite výhody kryptomeny na marketing a vlastná obchodná webová stránka s profilom. Prijímanie platieb v Bitcoine zadarmo, držanie Bitcoinu zadarmo, keď si chce podnikateľ zmeniť z Bitcoinu na eurá 0,3% a z eurového účtu poslať na podnikateľský účet 0,2. Celá transakcia 0,5%. To málo kto má v rámci Mastercard a Visa pri klasických termináloch. Tradičné spôsoby, ako získavať Bitcoin. V 2009 začala ťažba Bitcoinu, Proof of Work. V 2010 boli prvé burzy, kde sa dali kúpať bitcoiny. V 2024 Vexo prináša nový spôsob, vernostný program Bitcoin Cashback. Ako sa bežní ľudia z bežných nákupov vedia dostať k Bitcoinu bez toho, aby sa museli kupovať alebo investovať do neho. Vexo ekosystém, tu máme ikonky, ktoré sú v aplikácii, jednotlivé služby. Príležitosť pre vás. Máme to teraz, ponovom to bude rozdelené. Bežný užívateľ alebo prémiový predajca. Bežný užívateľ ako klient alebo bežný obchodník, užívateľsky privetivú aplikáciu, získavajte viac bitcoinov pomocou cashback programu, prijímanie platie prostredníctvom Bitcoin Lightning siete, marketingové riešenie pre vašu firmu. Každý jeden náš obchodný partner, keď si bude registrovať svojich klientov, videl som náhľad CRM-ka, čo všetko bude vidieť v aplikácii, meno, priezvisko, dátum narodenia, e-mail, kontakt, takže bude vedieť pracovať s tým svojim klientom aktívne. Čo malý a stredný podnikateľ nemá na to peniaze, aby si vytvoril taký vernostný program, ktorý by ho stál 100 000 eur. Na konci vám poviem takú vec, čo rokujem ja s TMR-kom, s ľuďmi okolo Igora Rataja. Prémiový predajca, odporúčací marketing, program, najväčšie výhody, budovanie pasívneho príjmu z partnerov a nákupov, aktivačné kľúče pre obchodníkov a vytvorte si vlastný podnik z Vexo. Od 7. septembra na evente sa spustí tento produkt, bude sa to volať licencia Vexo. Bude to preto, že licencia Vexo nie je produkt ani s kryptomenami, ani z finančného prostredia, takže nepodliehame žiadnej nejakej licencii finančného prostredia. A ako bonus k licencii dostane kupujúci aktivačný kľúč ako obchodnú príležitosť a môže odporúčať tento vernostný program obchodným partnerom. Rátame s tým, že človek nikdy nevie, kto z bežného klienta sa chytí. Každý máme nejakých kamarátov s reštauráciami, s kaviarňami a môžem ho priviesť do biznisu a môžem z neho v budúcnosti profitovať. A druhá vec, ktorá je obrovská, ktorú nemá nikto, dostane akcie spoločnosti alebo šéry, podiely vo firme. Takže my ideme budovať niečo, kde aj bežný človek si vie kúpiť
licenciu a vie mať podiel z rastúcej platformy. Licencie budú vyzerať takto, kde najnižšia licencia bude stať $250, má tam 2 aktivačné kľúče a má tam 250 akcií spoločnosti. Každá akcia alebo šéry pre Európu ich bude 21 miliónov. Pre Áziu ich bude 21 miliónov, pre Afriku 21 miliónov. Prečo 21 miliónov sme vybrali? Lebo 21 miliónov je bitcoinov a viac ich nikdy nebude. Takže my ideme propagovať ten bitcoin ako tú hodnotu do budúcna tomu bežnému klientovi a preto aj naši sa rozhodli, že 30% zo zisku sa bude prerozdeľovať medzi 21 miliónov šérov. S tým, že máme tu urobený nejaký prepočet, lebo máme plán mať v Európe 10 miliónov užívateľov, takže odhadovaný zisk dosiahnutý pri 10 miliónov klientov a zákazníkov na jednu akciu, ako náhle by sme mali mesačne na jedného človeka $10,42. Dneska máme od 17 do 21 eur na jedného aktívneho užívateľa mesačný zisk. Chalani tu dali $10 mesačne. Tak by vychádzala na jednu akciu 17,86 dividenda na rok. Takže tu máme predpoveď zisku, ktorá vlastne má dve premenné. Jedna premenná je počet užívateľov a druhá premenná je, koľko nám bude generovať zisk jedna hlava užívateľa. Ale 30% je dané pre Európu, 30% zo zisku bude dané pre Áziu, 30% je dané pre Afriku. Takže budem si môcť kúpiť ja licenciu nielen európsku, ale môžem si aj Áziu, kde sa rozhodnem. Môžem tam aktívne budovať biznis, nemusím tam aktívne budovať biznis. Takže toto je perfektné. Keď si zoberiem dneska príklad od $1,000 je tam 12 aktivačných kľúčov a pri 1000 už dostávam plus 5% šérov, takže ako keby 1050 šérov. Pri 1000 keď budeme mať ten počet ľudí s tým obratom, by to malo robiť okolo $18,000 ročne dividendu. Takže mne sa páči to, že dávame podiel z reálneho projektu, ktorý už dneska generuje podiely zo zisku na bežných platbách. S tým, že dneska ešte nemáme vôbec službu cashback spustenú von, ani ďalšie služby, ktoré máme pripravené. A my dneska len na kryptoplatforme generujeme 17 až 21 eur na hlavu. Takže preto hovorím, že toto mi dáva dlhodobý zmysel. Plus, každý, kto si kúpi licenciu, tak dostane aktivačný kľúč. Ten aktivačný kľúč môže predať obchodnému partnerovi, aby sa stal partnerom, alebo ho môže darovať. Hodnota aktivačného kľúču bude na stránke celosvetovej $250. Takže človek si môže tú investíciu dostať naspäť, keď zapojí obchodného partnera. Takto je nastavená licencia. Cena aktivačného kľúču bude zobrazená na tejto novej stránke celosvetovej, ktorú budeme propagovať globálne, nie lokálne. A že za tých $250 firma dostáva marketingové riešenie pre obchodníkov, budú zverejnené na mape, v aplikácii a v rámci všetkých reklamných kampaní, ktoré budeme robiť. Cena aktivačného kľúča 250, marketingové riešenie pre obchodníkov, riešenie Bitcoin cashback, komunikácia so zákazníkmi prostredníctvom oznámení, VPOS terminál, lightningová sieť, možnosť registrovať používateľov a používať Vexo ako vlastný vernostný program a CRM-ko. Toto všetko vlastne ten partner môže dostať za $250. A je na obchodníkoch, ktorí majú licencie, či to budú predávať, alebo to daruje a bude pomáhať tomu podnikateľovi rozvíjať, aby registroval čo najväčší počet ľudí na svojich prevádzkach. My dneska chceme podporiť malé a stredné podniky, lebo tie nemajú peniaze na to ako Billa, Tesco a tieto veľké reťazce, ktoré majú svoj vernostný program. Ja som riešil to TMR-ko s tým, že mi prišiel mail, že končia GoPassy bodové, ktoré majú oni nastavené v 4 krajinách 31.10. a že idú vyvíjať cashbackový program. Cashbackový program im nacenili na $500,000 eur. S tým, že sme mali potom stretnutie, kde sme rozoberali, že prečo vymýšľajú niečo, čo im fungovať nebude a chcú za to vyhadzovať peniaze.
lebo my máme skúsenosti s tým, že či dostať vlastný token na trh, aby sa s ním dalo platiť, čo dneska sme si vybrali Bitcoin, lebo Bitcoin bude platidlo na celom svete, bude narastať na hodnote a ľuďom ako cashback budeme dávať obrovskú hodnotu do budúcna. My nerátame, že ľudia dneska začnú platiť Bitcoinom. Jedine tí, ktorí ho majú z minulosti, ktorí ho lacno kúpili, majú ho veľa a chcú už začať používať. My rátame, že 90% ľudí si začne zbierať cashback v Bitcoine, rok, 2, 3, zistia, že im narastla hodnota v peňaženke a potom neskôr ho začnú používať na to platenie, keď budú vidieť, že kde všade sa dá platiť Bitcoinom. To je filozofia, ktorú aj prezentujeme podnikateľom, že nech sa nepozerajú na to dneska, že im tam pošleme 100 000 ľudí, ktorí zaplatia Bitcoinom. Na Slovensku je 200 000 ľudí, ktorí držia nejaké kryptomeny. Ale cez rozdávanie cashbacku my môžeme na Slovensku spraviť 500 000 milión užívateľov krypta. Takže tam je filozofia vlastne firmy, čo budujeme. Licencie Vexo, momentálne sa spustia 3, Európa, Ázia, Afrika, s tým, že Južná Amerika, Austrália bude neskôr. A Áziu už budujeme Filipíny, Vietnam a ďalšie krajiny. A Afrika v niektorých krajinách už vlastne komunikujú chalani s lídrami jednotlivých krajín. Celý tento projekt alebo táto prezentácia vznikla na základe toho, čo Peťo, Maríš a chalani robili v Dubaji a v Hongkongu a stretávali sa s lídrami z rôznych iných MLM-iek, kde ponúkali produkt, ktorý reálne neexistoval, bol to scam a oni fungovali rok, 2 na skemoch. A my sme prišli s tým, že my máme plne funkčný produkt, ktorý dneska funguje. Takže všetci hýkajú, že vidíte s niečím, čo už dneska plne funguje. Aj keď sme stále vo vývoji a stále pridávame funkcie. Etapy predaja shareov prostredníctvom licencií budú nastavené na 8 fáz. Prvá fáza začne teraz od 7.8. s tým, že za 250 USDT mám 250 shareov. Keďže jedno USDT bude stať jeden share, jeden podiel zo zisku. Ako náhle sa predá za 1 milión shareov, ide druhá fáza, už bude stať 1,50 jeden share. Takže tá tabuľka, ktorú som vám ukázal, ktorú ste navnímali, bude platiť, dokým sa nepredá 1 milión shareov. A týmto spôsobom vlastne pôjde 8 etap. Tieto etapy pôjdu presne takisto na európsky trh, Áziu, Afriku. S tým, že chalani sa rozhodli preto týmto spôsobom, lebo rokovali sme so 4 investičnými fondami, ktoré chceli vstúpiť do firmy kapitálovo od 30 do 100 miliónov. A buď by to pustili kapitálovo jednej spoločnosti, jednému fondu, alebo môžu dať zarobiť tým lídrom a ľuďom, ktorí budú budovať celosvetové siete a budú dlhodobo profitovať z toho. A keďže naši majitelia sú takisto z multilevelu chalani, tak chcú dať skôr zarobiť ľuďom bežným a nie tým veľkým, ktorí už sú bohatí. Čas a vízia rast členstva. Kedy sme začali, myšlienka Vexo vznikla 2019, 2020 sa začala realizovať. Bola to kryptoaplikácia. 2024 spúšťame aplikácia Cashback a potom ideme do multiaplikácie, keďže tam budeme pridávať také niečo ako je eSIM karta do celého sveta a nejaké ďalšie funkcie, ktoré nebudú mať nič spoločné s kryptom. Takže plán sme si dali 200 miliónov užívateľov. Na základe toho, že Facebook má dneska 3,4 miliardy ako sociálna sieť. Takže vychádzame z nejakých reálnych čísel a prepočtov na používanie. Tu máme juhovýchodnú Áziu, čo bude spustená, Filipíny, Vietnam, Thajsko, Malajzia, Singapur. Takže aj ľudia, ktorí majú v týchto krajinách kamarátov známych, tak vedia prostredníctvom sieťového marketingu posunúť túto informáciu. Tu máme ukázané, akým spôsobom bude fungovať cashbackový program pre tých ľudí, ktorí budú mať kúpenú licenciu. Ako náhle mám kúpenú aj najmenšiu za $250 a registrujem ľudí do Vexo aplikácie, tí ľudia budú používať našu aplikáciu na cashbackový program u hociakého obchodného partnera, tak priama, nepriama provízia bude z ich cashbacku 10% priama, 10% nepriama. Tak bude nastavený cashback pre celý svet bez rozdielu. Tu máme spravený nejaký ľahký len názorný prepočet, že keď mám zapojený určitý počet ľudí, keby míňali 100-200 eur mesačne,
pri bežných nákupoch, tak pasívny príjem len z klientov, len z cashbackov sa môže hýbať 50 až 500 eur. Samozrejme závisí od aktivity daného človeka a čo všetko budú používať. Tým, že my už máme predajne aut, máme tam hotely, reštaurácie, kaviárne, služby, od vymyslu sveta už dneska, že kde všade sa dá platiť a čo pripájame. A stratégia s obchodníkmi. Jedna stratégia môže byť rastu cez bežných klientov, fyzické osoby. Druhá stratégia môže byť cez obchodníkov. To je to, čo budujem ja každý deň. Zazmluvujem reštaurácie, kaviárne, športové predajne, kde viem, že tam fluktuácia ľudí je obrovská a keď ich naučím dobre registrovať tých klientov na prevádzkach, tak cez tých obchodných partnerov môžem mať desiatky tisíc ľudí registrovaných, z čoho môžem profitovať. Takže koľko zákazníkov môžu ponúknuť? S každým, s kým sa bavím v reštauráciách službách, aspoň tu v Bratislave, tak majú návštevnosť 300-500 ľudí denne. Ja hovorím, keby ste zaregistrovali len 100 denne, alebo za rok, keby ste zaregistrovali 1000 svojich klientov, tak tých 1000 klientov vám chodí jesť. Ale kde míňa 90% peňazí? Potraviny, tankovanie a tak ďalej. Takže keď budú míňať tie peniaze na to tankovanie, na tie potraviny, vám ako podnikateľovi budú prinášať priamy cashback a nepriamy cashback. Takže vytvárame im tzv. Pasívny príjem aj tým podnikateľom, ale samozrejme aj nám obchodníkom. Tu máme, že váš pasívny príjem môže byť z 1000 užívateľov v priemere 5000 USDT mesačne. Z reálnej služby. Kompenzačný plán, kariéra, ktorá je u nás v rámci sieťového marketingu. Tuto si Jožko ty ešte nevidel, lebo toto je nová na tento produkt určená. S tým, že doteraz sme mali o polovicu menšie. Ja som na českej kariére dneska s obratom 1,9 milióna eur, mal som 16% províziu. Teraz mám 38. Ako náhle budem predávať tento produkt, tak ja začínam na českej kariére a mám 38% z predaja. A potom samozrejme kategorické medzirozdiely. Je tu motivácia aj pre nováčikov, s tým, že keď si nováčik kúpi za $1000 licenciu, že chce aktívne robiť, a hneď od prvého predaja bude dostávať 15%, nie 7,5%. Takže mám aj pre nováčika niečo, takého, ktorý chce zarábať hneď s predajom, ale mám aj pre tých, ktorí už s nami budú niekoľko rokov tú celú infraštruktúru. Berme to tak, celá tá licencia, keď sa predá za 1000 eur, 1000 eur príde do firmy, 43% sa zobere, ide do kariéry a 57% je kapitál do Vexa na developerov, na ďalší vývoj, na marketing a na všetko s tým spojené. Takže preto sa chalani rozhodli, že ideme touto cestou, nie cestou, že by sme zobrali investičný fond. Tu máme, ak si zakúpite 1000 USDT, získate 15% priamu províziu. Mám klienta za 2,5 tisíc, za 1000, za 5000, za 2,5, za 500, obrad je 11 500, provízia priama je 20%. Takže chalani sem dali na ukážku zo pár takýchto slajdov. Jožko, ty si mal všetko vždycky v Exceli porobené na ukážku a tak ďalej. Ja sa snažím, aby to bolo čo najjednoduchšie na pochopenie pre ľudí. A tu je už dané, ako náhle som dosiahol kumulatívne 30 000. Ty si vlastne, Jožko, dneska na trojke kariére, tuším, že si na trojke. Ty si na trojke, to znamená, ty aj na trojke v tejto kariére budeš od trojky začínať. Áno. Takže to, čo kto už má historicky za sebou, historicky sa mu to preklopí na tento produkt sem. Jasne. Takže toto je takto. Tunak máme vlastne Vexo a kryptokonferencie tento rok, kde všade sme boli. Hongkong Asia, konferencia Slovensko, Bukurešť, Expo Euro, Praha, že tento rok je ten rok expanzie. Ešte budeme tento rok v Miláne ako zlatý partner, v novembri budeme v Dubaji a budeme, tuším, tam bol ešte Amsterdam a Monako, sa mi zdá. Takže tento rok hovorím, je toho hodne veľa. Vexo a kryptokonferencie, tak jak teraz budeme robiť na Taloch, tú dvojdňovku, je zameraná na ľudí zo sieťového marketingu, na odmeny, budú tam odmenovaní ľudia, ktorí postúpili na kariérach a bude tam odprezentovaná táto nová prezentácia, ktorú ideme pustiť do celého sveta jednotne. Vexo, Cointelegraph je vlastne portál, ktorý je najväčší z hľadiska kryptoprostredia a keď sme spúšťali vlastne v 21. júna druhú burzu
prvá bola vlastne v decembri, druhá bola v júni, tak za prvý deň 26 700 ľudí si prečítalo článok. To nemali zatiaľ na Cointelegrafe na žiadny článok z tejto oblasti. Takže aj tam nás budú postupne propagovať. Audit, čo je najdôležitejšia vec pre mňa z hľadiska bezpečnosti, firma Certic certifikuje viac ako 15 000 projektov v kryptoprostredí. Firma Certic má vlastných hackerov. Hackli burzu Kraken, ukradli im peniaze. My z hľadiska všetkých ako keby veci, ktoré oni kontrolujú, je tam platobné veci, je tam tie hackerské, sme sa dostali zo 100 bodov na 86,55 na AA s tým, že celá certifikácia trvala 6 mesiacov od prvého vstupu na burzu decembra do júna. A dostali sme sa na 215. miesto z 15 000 projektov. A v platbách v rámci projektov na 4. miesto. Takže je to obrovský úspech pre chalanov a developerov, ktorí to celé programujú. A v rámci VEX auditu do toho zapadá aj to, ako sme vnímaní na sociálnych sieťach, koľko ľudí nás sleduje. Takže tam je strašne veľa vecí, ktoré oni vyhodnocujú. Naše výsledky Vexo Points vytvárame vlastne tú mapu tých akceptačných miest. V aplikácii bude lokalizačná služba, budem prechádzať niekade a bude tam nejaký obchodný partner, pipne mi, tu môžem platiť bitcoinom, tu môžem zbierať cashback v bitcoine. Automaticky to má každý jeden obchodný partner, ktorý s nami spolupracuje. Staňte sa prémiovým partnerom Vexo, zarábajte viac, prémiové členstvo. Profitujte s aplikáciou Vexo, kúpa licencie Vexo otvára nové príležitosti, umožňuje vám začať. Toto je vlastne posledný slajd. Takto bude prezentované po novom celý produkt a celá infraštruktúra, ktorú budujeme do celého sveta. S tým, že tokeny tu už, Jožko, nespomíname. Tokeny sa ešte budú predávať, tie OTC, ale na konferencii vybehne posledných 100 kusov, 100 balíčkov 25 000, 100 000 a 250 000 sa mi zdá, že je posledných 14 voľných miest, aby mali z tokenov podiel na zisku, staking, náraz hodnoty. Takže pripravujeme stimuly, prečo si ľudia budú kupovať tokeny z burzy, prečo má rast hodnota a tak ďalej. Ale vytvorili sme niečo, čo môže kúpiť každý, môže to predať každý, môže mať každý podiel z platformy Vexo na celom, buď z Európy, buď z Ázie a tak ďalej. Takže takto by som to uzavrel a môžete sa pýtať, čo vás napadá. Ja by som dal jednu otázku. To znamená, že všetci, čo majú Vexo, tak ich treba do Krypton Digitálu ešte zaregistrovať, tak? Tá licencia sa bude kúpovať len cez Krypton Digital účet. Áno, presne. Čiže len Krypto. No dobré, ale tí všetci, čo majú Vexo peňaženky a ich dneska používajú alebo ich len majú registrovanú, tých treba zaregistrovať do Krypton Digitálu. Áno, keď im ponúkneš licenciu, aby si kúpili, lebo to má pre nich zmysel, že budú mať podiel z platformy, ktorú budujeme, ako shéry, tak do Krypton Digitálu, lebo cez to sa robí klasická objednávka, vystaví sa faktúra a platba. A kariéra sa nám bude meniť, lebo kariéra bola doteraz v eurách a je zobrazená v eurách, ale nebude v eurách, bude v USDT a v doláre. A provízie sa budú stále vyplácať k 1. a k 15., keď si odklikneš, ale s tým, že si budeš môcť vybrať v budúcnosti, či chceš v Bitcoine alebo v stablecoine USDT. Budú tam nastavené 2 menové páry pre celý svet. Lebo my tým, že sme mali doteraz kariéru v eurách, ale ideme otvárať Áziu a ostatné kontinenty, tak sa ujednotilo, že bude USDT a dolár. A firma networková, ktorá vypláca provízie, sa presúva do Dubaja, a budeme mať vyplácané provízie z Dubaja, lebo v Dubaji není povinnosť ohlasovať príjem ľudí. Prvá vec, je tam 5% na DPH a nie je tam daň zo zisku. Takže chalani to teraz upratávajú takisto, aby sme my všetci, ktorí pracujeme, mali čo najviacej z toho. OK. To znamená, že tí, čo používajú Vexo peňaženku len ako kryptopeňaženku, ak chcú robiť aj zazmluvňovať, tak musíme ich preregistrovať alebo ako to urobíme? Nepreregistrovať. Oni len cez, lebo ty vo svojej Vexo peňaženke vidíš všetkých svojich afiliačných partnerov, ktorých si zaregistroval. A tým z tvojej Krypton Digital účtu ty vieš im poslať link, aby sa aj tam zaregistrovali. Im sa to napáruje automaticky, len musia použiť ten istý e-mail, ktorý majú vo Vexe, aj do Krypton Digital, im sa to napáruje dokopy.
Jasné. Aj verifikáciu, keď má spravenú vo Exe, mu sa napáruje priamo do Krypton Digital, nemusí robiť dvakrát. Toto všetko je spravené. Chalani budú robiť aj manuály, len tým, že je to novinka, ktorú nám odprezentovali pred 2 týždňami na Domaši a Peťo to ešte doklepával a že oficiálne sa to spustí ten budúci víkend. Zajtra máme online od 19. do 20. hodinu, kde išla pozvánka všetkým, s tým, že tam budú odprezentované novinky. Jasné. Dobre. Takže mne všetci ľudia vyvolávajú, tí, ktorí mi robia so mnou aktívne už niekoľko, že keď si prerátávajú obraty a tak ďalej, takí, čo už majú štruktúry, preto aj Robino je motivovaný teraz, lebo on dosť veľa aj sieťový marketing, v sobotu s ním bol Peťo Mariš v Prahe do polnoci, lebo Peťo bol 4 dní v Prahe, tak som ho poprosil, či sa nestretnú, aby mu Peťo ako majiteľ dal nejaké jeho vízie a veci. No a Robo si robí po večeroch so svojou štruktúrou, s Renátkou a s ďalšími už online. Výborne. To znamená, že ja by som mal do Krypton Digitalu teraz doregistrovať všetkých, ktorých mám priamých. Tak. Áno. Okay. A druhá vec je, my sme doteraz predávali 3 typy licencií, čo som v minulosti prezentoval. Bola za 600 €, bola za 1800, za 3600. Každá tá licencia mala nejaké iné výhody. Tým, že všetci tí, ktorí majú doteraz kúpené tieto licencie, tak sa im preklopia. 600 € sa im preklopí na $1000, 1800 sa im preklopí na 2500 a 3600, čo mám ja, sa mi preklopí na $5000. Takže ja dneska každý deň predávam licencie mojim kamarátom za pôvodné ceny s tým, že idú podľa pôvodného provízneho systému, že ja síce mám menej, ale ja im dám zarobiť viacej, lebo im sa to potom znásobí. Takže kto chce aj dneska ešte si kúpiť licencie dotedy, dokedy sa bude spustiť, tak si cez Krypton Digital vedia kúpiť buď za 600, alebo za 1800, alebo za 3600 a sa im to preklopí do toho nového systému s väčším objemom peňazí. Dobre, a teraz ešte poslednú otázku, čo ja mám. To znamená, že pokiaľ budeme zazmluvovať nejaké internetové obchody, to znamená, že ja vyvolám rokovanie s kým? S tebou a ty mi to podoklepávaš? Tebe pomôžem, lebo nevieš fungovať. Kým nabehnem na to? Hej, ja budem pomáhať ľuďom, lebo online shopy, my na šupu budeme spúšťať teraz 940 online shopov. Neviem, čo tam všetko je. Povedali mi chalani, že máme to nachystané, na jeseň sa spustí na šupu 940 online shopov do Vexa, na platbu klasickým eurom, na zbieranie cashbacku. A my potom, keď budeme mať už vytvorenú platobnú bránu, budeme vedieť aj priamo zazmluvňovať online shopy, lebo ja mám v Bratislave 3-4 online shopy pripravené kamarátov, ktorí chcú mať platobnú bránu na platbu bitcoinom aj na cashback. Takže ja tiež tie technické veci dneska ešte neviem, ako budú presne nastavené, aby som ich vedel odprezentovať, ale budem pomáhať mojim ľuďom, či už cez online, alebo fyzicky v teréne. Ešte toho jedného, čo som oslovil, toho takého v celku veľkého, čo som ťa prosil, že by sme urobili s tým stretnutie, kedy predpokladá, že by to mohlo byť? Kto to bol, jak sa volal? To bol ten z tej firmy, z toho ovocňáku. Ten ovocňák, ty s ním nerozprával ešte. Ja som ti len vravel, že to je česká firma. Ja som to tam s tým zjednal, že sa stretneme. Aha. Kedy by si mohol... A to v priebehu dňa ty nemáš priestor, čo? Ja idem non-stop od rána do večera na stredka teraz. Dobre, ja ho zajtra zavolám. Lebo v piatok ja som odcestovaný, štvrtok je síce sviatok, ale štvrtok mi idú z Prahy na stretnutie a developeri z Bratislavy, čo stávajú nehnuteľnosti, chcú predávať za bitcoiny a ich neviem, oni mi povedali, že jediný štvrtok budú mať voľný, len ešte čakám na termín, či to bude do obeda alebo po obede a cez obed mám stretnutie s majiteľom, čo má 5 chát na táloch, ktorých idem zazmluvňovať. Takže preto ja si to... Tento týždeň ty už nemáš priestor. Jedine ten štvrtok ešte, podľa toho, jak budem vedieť tam nasúkať veci. Dobre. No, ja ti, Jožko, napíšem, lebo zajtra musím ísť na emistu na STKčku s autom. Dneska v Brne do mňa nabúrali na Volvo, takže mám zadok trošku buchnutý a zajtra idem s Audinkou ešte na emistu na STKčku, tak jak budem stíhať, že jak rýchlo vybavím veci. Dohodnuté, dobre. No a druhý, ostatní otázočky, Peťo Havran alebo Ľubo? Máš vypnutý, Peťo, máš vypnutý? Hej, všetko je jasné zatiaľ.
Je jasné, aj u mňa. No. Že my vlastne tým, že tam je história od 2017 akciovky Krypton Digital a od 2020 budujeme tú kryptoplatformu, ale tým, že chalani lietajú po celom svete a vidia, čo svet pýta a čo chce, tak vlastne prechádzame z toho kryptopriestoru aj na tú multifunkciu. Že viem, že tam máme zo Spojených arabských emirátov providera na eSIM kartu s tým, že sa ozvali ďalšie 3 spoločnosti a teraz sa rokuje, že akú nám dajú na eSIM kartu výhodu pre klientov cenovú. Lebo internet od 1 do 20 giga, človek priletí do Dubaja, vypne si svoje dáta, vie si zapnúť priamo dáta v danej krajine, bude tam odpočítavadlo, vidím, koľko som minul a také. Takže to zase berem, že to je služba, ktorú môže povedať, že každý, kto cestuje, bez toho, aby niečo s kryptom robil. OK. Takže dobre. tak, Jožko, no. Takže začne. Dobre, Pálko. Dobre? Myslím si, že nebudeme ťa viacej ukrájať čas. No. Ja som ti, túto prezentáciu som ti aj poslal, ty ju máš vo WhatsAppe celú. Jasné, ja som si to nahral dneska teraz toto. No. Ja to dám Takže... aj týmto kolegom našim dvom. Pohode. A zajtra o 19. vlastne, keď chceš niekoho pozvať na ten online, tebe určite prišiel, alebo keď nie, ja som do skupín dal link a bude to trvať presne hodinku. Tam by mali byť niekto, bude Ďuro Farkaš ako obchodný riaditeľ, alebo Maťo Kuchár, niekto z vedenia Vexa. Dobre, ďakujem veľmi pekne, Pálko. Nemáte za čo, ďakujem takže... Dobre, ďakujeme. Musíš to ty ukončiť, lebo... Aha. Že pekný večer všetkým. Čau. Všetkým, díky, majte sa.